skúšanie, no zároveň nám prinieslo krásne zážitky a pocity radosti. Vypnite si prosím vaše mobilné telefóny, tak pekne sedzte a kúkajte. Ja bych aj kúkal, ale keď som mal záčerno, keď to samé zrno, môžeš mi to dojde vždy naladiť. Nekúkam, nečítam, držte jedna pôjde hodeho od tú hula, dneska to robia úlohy a popravy. Matúšku, no, hone, Piško, nám hotové. No, Maťová, šup. To ste robili do včera, aha, no. Jak
si doma ze školy? No by sme sa hrali s Matouškem na bojavku, ne? Už mali by u mladších predu, by bavili najbližší a vlastne nevedel, že majú toľko úloh robiť, ale to majú všetko hotové. Nevedel, že keď nevylúbiť som sa na všetko, abych myslela. Je mi nekoľko už odjížali sú vedúci Milinku dávno v klubie. No, Milinko, nezapomeň na Milinku. ale nevím, co si nekúpiš rovno celé basu piva, keď je doma na cetávu. Ja by som sa potom šla špíva kadelová natahovala. Váška máš trkúkala po celej dedine. Nášak, co si ľudé o mne pomyslela? Však ja som teď iba 4 a tu som na čaške. Ale trikrát dobrý dňa, škoda je to. Vidím, úlohy máme hotové, môžeme ísť do klubu. Na modrej diare zachytávame, ale to chceme pravdu a bude sa hlasovať, ktoré... Neviem, sa vrátime, ale veci ich neponocujú. Opál, okienči, som teraz spát, rozumela? Hej, vnímam ťa tu niekto. Áno. Neodbe sa ty s nám. Vlastne súkru, tam si zeberte parazol, máte to dole z kopca, ste tam z obydu. Naozaj si tu trpím. Ale všade mi sa prší. Nejko nebude ani jedného šandára. Co sa bojíš? No ja bych to neriskoval. Čo víš, jak sem dopadel? A v čem môžem čekať půl roka, než mi dovedú papiere z čiščárne? To je pravda, ale si slúži mladý palaténej nekompromisy. No, Henry sa kľúčky na myšáku. Odveď sa sama, keď sa nebojíš. Výmluva jaká, taká hlavne, že je. A táci? Ja som mám jednika nekazka. No ty ne, ale maminka furt otravovala svoj exit, kolikát kandidánia a v čem môžeme chodiť na autobuse. Autem sa má jeden v nedelu a v prípade ohrozenia života. A všim není ani jedno z toho. Presne tak. Oby ešte nikoho nezabil. Auto je vzadu v garáži, čo to Erika cez celý fúra. A toho blata, co tam je a kyselé dešče, však to škodí lakno iská. Škodí lakno? Víš co, nechaj tak. Poďme radšej niečo. Julinko, poď. Ale mami, Julinko, mami. Nešaj. Čas se máme hodnej si zabudne nasrana. A však to prejde, aká tu moju sobu hotovú. A gól! Chcem vám predstaviť plnenie cieľov prvého štvrťroka. Dobrý deň, prekážte. Čau, Tizičenci. Ahojte. To je dneska den. Na druhú prepiš. Dneska sa mi nic nedarí. Na Sara som nesila, potom prišlo domov upekať niečo na variačku, môj nedaj Božo, to nebubreli. No a ešte úlohu to svet má. Ešte je táto druhá búrka do toho. No a však observáciu už tady dovezel, mňa mu to dovezel autem, aj keď trošku brdlal, ale však ja vím, jak na ňo. No, my mňa aj dovezel, ale otec mu zaštejila. Keby byla šoféra, odvezem sa sama a nemusím sa nikomu doprosiť. No dobre, a kde sme to vlastne skončili? No však ešte sme ani nezačali. Vierka opravuje diktáty.
Ženy, keď mu rozumíte, pomôžte im, to na mňa už to není. No, ukáž však daj pár, pomôže. Aj nemôžeš nejaké. Docíka. Vítaj, Luizo. Dobrý. Jak sa ti darí? Áno, došla sem, dobre sa mi darí však. Čuj, ty tuším už začala na gymnáziu študovať, ne? Ne, teda ja už sem druháč. No to je čas tak lepší. Prvá sa ťa učila čítať a písať v Soločnici. Na ako gymnáziu, Covka? No. Asi nám to veľa robiť. Jaké tam Jerka. Ale baví mňa aj matematika, aj také predmety. No, aj stavebná škola by sa mi ľúbila. Ale viete, čo povedal táta? Že my ženy, že my sa na takú robotu nehodíme. Ale co ho počúvaš? Keď sa ti ľúbi domy staviaj domy. Nepremrhaj šancu hneď na začiatku. A keď sa ti ľúbi domy, teda, jak sa povedala, rob to, co ťa baví, ne to, co chce táta. Presne tak. Rob to, čo chceš ty a nie, čo chce tvoj otec. Tak teda opravujte, ja začnem. Tak ako minulý rok, aj teraz na jar, budeme pokračovať v zbere nepotrebného oblečenia. Dúfam, že prekročíme minuloročný výkon 1400 kg. Zisk z nazbieraného textilu poputuje znova do detského domova na Brezovej. Ďalšia novinka v našom klube je, že Janka sa chce zaúčať, tak bude moja pravá ruka. Teraz jej prenechávam slovo. Ďakujem, Gretuš. Tak, minulý rok sme odrobili 826 hodín verejnoprospešných prác. Cieľ bol 700. Tento rok máme sotva 75, ale bola dlho zima. Našťastie už tu máme jar, aj cez leto dúfam, že niečo odrobíme. Neboj sa. Aj sa narobíme, aj zarobíme, aj prekročíme. Ženy, čujte, budú aj nejaké kursy jak minulý rok? V januári sme si to slúbili. Áno, kurzy má na starosti Evička. Máš už niečo zjednané? Áno, plánujeme kurz minutiek a studenej kuchyne a všetky sú tu vypísané v najnovšom číslom funkcionárky. Takže tam si ich môžete nájsť samozrejme. A to je dobré, že si to dala chill a ne v lese, keď bude moc teplo. Všetko by sa to kazilo. No, jak ten kurz pečenia minulý rok. Bylo horko, všetko bylo roztopené, nic nekruho, všetko bylo jak brča. No, toto leto budeme mať kurz strihania a šitia. Ale ešte musím zohnať nejaké strihy, takže potom mám to tu presne. No, ale to je skôr to pro mladší ženy. Ja keď sedím dlho za mašinu, mňa tak zakrkem bolí, to není možné. No, Mňa aj celý chrbet. a mám furt to je, ja nevím, ja som starší od vás a mňa nic nebolí. Celý život v kancelárii, na rýchlu sedela, na to je to Ale, však jedni sú pre niekoho, druhé sú pre niekoho iného. To nevadí, každý si nejaký vyberie. A keď budete chcieť, tak spravíme v novembri a začiatkom decembra kurz vianočného pečenia a môžeme ho spraviť aj zo teda. Tak to ešte upresním a uverejníme to. Ďakujem Evičke veľmi pekne. Ešte sa vrátim k tým zberom. Tak ako šatstvo zbierame aj liečné bylinky. Verím, že výkon 120 kg z minulého roka hravo prekročíme, už veľa toho kvitne, takže my prosím na to nezabudnite a zavolajte aj svoje deti a svoje bolovičky. No, však ja som dneska dešla aj našu Julinku. Nech sa ako dívča trošku porozhledá, informácií nájde, však aby mohla nahráziť potom aj ostatné dívčence. No, však niekedy, aby sa už pýtali, že od koľko roku môžu chodiť do klubu. Tak registrujeme iba dospelé ženy, ale samozrejme môžete prísť hocikedy. Nikoho nevyhodíme a sme radi, že máme takú aktívnu mládež. No dobre, tak ja poviem babám, však to máte tady zaujímavé, tí kurze a tak. No a tie bylinky budeme zbírať. Dobre, Julka, rád vás uvidíme. No ja neviem, ale mládež zapojíme, áno. Ale tých starých, však to by tí bylinky museli rostnúť na hlišti, alebo ešte lepší príšej. Nevadí, verím, že ciele, ktoré sme si stanovili, aj splníme. Ďalej tu mám z okresu prislúbené 4 výchovné a 4 odborné prednášky. Ani prosím, pokračujem. U
Budú to témy ako postavenie žien v rozvojových a kapitalistických štátoch, taktiež význam a funkcia rodiny v socialistickej spoločnosti a pre tie mladšie ročníky bude odborná debata s doktorom Stankom o antikoncepcii. No a najbližšie sa budeme venovať debate k MDŽ. To je zaujímavé, hlavne tá o tej koncepcii, tá mňa zaujíma. Teďka už môže zaujímať tá koncepcia, po 5 cetoch, na to je neskoro, nemyslíš? Na co? Aspoň sa dozvím, kde sa celý život robila v politickej stránke. Teraz tu máme moju obľúbenú časť, anonymné pripomienky zo schránky. Do schránky boli vhodené dve pripomienky. Prvá je nespokojnosť s predajom mäsových výrobkov a žiadosť o zavedenie predaja mäsových a múčnych polotovarov. Olinko, že sa zrovna ty sťažuješ na maso a múčne výrobky. Však vy máte Betlébie 3 svine. Co vy? 4. No, dokonca 4. A na 4 sú múčne výrobky. Však ty si vyhlásená kuchárka. Ty tu môžeš vestiť v kurze pečenia. No však ale tie svine 3 už sú zajednané. Iba jedna je pro nás. A to pečení, varení, však dokedy to má človeka baviť kolem hrnku, pletu, skátať. Aj ten granatír prišli, spravíš, keď si plečky môžeš hotovej kúpiť. A to maso. Však ja som myslela, hoviaci maso všeho našeho masára, nekúpiš kúšek, reberek na poletku. Nech si niekto už spraví trochu porádu. Váta pravda, Olivia. No ja keď tam do roboci idem, niekedy tam neschopnem. No a za tým masové a múčne pogotovali, tak za tým hlasujú na ňa. Niekedy mi človeku veľmi dobre padlo, keď by musel celá hodiny skádené v škole. Zoberieš si to na starosť? Áno, uvidím, čo sa s tým dá robiť, zistím a dám vám vedieť. A druhá pripomienka je? Viem. Druhá pripomienka je vlastne návrh na zriadenie školskej družiny, ktorá by aspoň z časti odbremenila zamestnané matky. Tá družina je môj nápad. To by ma velice pomohlo. Ne každý môže dať deti varovať starenke, a keď sú deti same doma, to tež nerobí dobrotu. No, a rovno by si tam mohli robiť domáce úlohy, nech sa nemusí mať doma s nima natahovať. Tak človek dojde narobený z roboty a kúňa, ešte aby pokračoval doma. A pokiaľ je. Niekedy úlohám už ani nerozumie. Ak sa podarí vyriešiť aspoň jeden problém, budem rada. To je na dnes asi všetko. Ja mám ešte jednu pripomienku. Chcem, aby sme mieli kurz jezdenia na aute. No však, co na mňa tak kúkáte, však šoféra? A povedzte mi, co by sme si my ženy nemohli robiť šoféra? A co sme my horší jak chlapi? No keď to zvládli naši chlapi, musíme to zvládnuť aj my, ne? Každý má tú možnosť, nemuseli by sme sa boli nikoho doprosovať, nikoho otravovať, s deckama sa vláči doktorovi s ťažkýma kabelami a tak ďalej. Dávno ste si ho mali urobiť. Ja ho už mám roky. Nikomu sa nemusím doprosovať, sadnem do auta a idem. Tak zistíme pretože záujem, vy sa spýtajte doma, či s tým budú súhlasiť a presun do autoškoly nejako vyriešime. Jaké pýtanícu za pýtaní, dojdem do autoškoly a hotovo. A pasovalo by, keby tá autoškola došla za nama. No jak za nama? Však že by sme ten šoféra robili, tak u nás falošník, jo? No, nechcem predbierať, ale myslím, že taký kurz mimo autoškoly nie je. Idem volať kamarátovi do Senice, či je to na 100%.
Dobre. Keby sa to spravila, to by môj kúkal. No, ja bych aspoň nemusela toho mojeho furt strážiť, aby si nedal kino, keď potrebujem ísť niekam na ulicu. Lebo keď nedám pozor, nech má jedno v sebe. Poradňa ide poraziť. No, vychlomce to pivo a flašku nechá na stole. Rominky, a končak u nás doma. To si myslíš, že tá flaška odpochoduje sama do špajze do base. Tam bordel, tam smieci nevyneseme. A na všetko musím ukázať prsten, co z teba by bylo spravené. Oni to nevidia sami od seba ani jedno. Potom, že robím krik a všetci letajú. No a v sobotu, keď treba všetko porobiť a uporádať, tak najprv komódno, raňajky a celé do obedy sú mne bege. A však najprv porobím všetko pekne, vnúky aj venku, potom si môžem oddychovať. Na není tak? A potom nerobím. No. Robiť krík je velice jednoduché. Ale jak ja mám vědět, co máte uporádat a co máte dát? Nikto nic nepoví. Keby povedal, tatíčko, odnes tú flašku do špajze, tatíčko, olej kviety. Jak si to má napadnúť, tak niečo hodí. A keby to bylo venku alebo v garáži, tak to vidím hned. Kedy robí krík, keď nemajú králiky vykydané a keď je v garáži bordel. Ale skúsen hovorí, chlapci, treba vykydať králikom. Chlapci, treba uporádať ten bordel po sebe v garáži. Niekedy stačí len skúsen povídať. Netreba sa rozšľúvať a robiť krík. Vedeme dvojena na to, že píska ten Peter z Jakubova koc dobre skore. Nechvalme pred večerem. Ešte není konec. Co to pískaš, ty trúde? Nekeraj minúta. Začo má druhá púlka? Pískajte novca, toto nevidíš, asi brýle. Však tam bylo len metra. Ten podstranie kozne cháty ochmela. Ide strašne na to vlastne jedno. No, jedno by sebe, jedno, jedné. Co je nebude? Co držíš pús, alebo co? Co by sem držal? Ale tej vašej dcery zás nieto prelecelo cez noc. Jaká si ke ofúčaná včerajšia. Ale tá moja jaká sa nabrúsená. Co sa prebírali v tej klubie? Co ste im zase niečo vyvedli? Ani? Práve nic, konc nic. Či to nebude kvôli iba tému, že som mu včera neodvedol do toho klubu, keď trčal. Áno, ja som ti na mojich povedal, keď sa žíváš a straší papier, ja nebudem furt jezdiť po zecine, kvôli každé blbosti vykonať na to z garážu. Však to je z toho peklo. No ja sem môžu pekne odviesť. Musel sem mi ale povedať. Sem ťa vezem naposledy. Tiež nie si práve, keď to tríka nikade tady. Ty z musel, lebo by zostal trganec. Dnes sem je doma peklo. Víš, aká je grevka, keď sa rozčúli. Radšej ich nezdá cestce. Však ty si neskoro väžel, keby ich nezakročil, tak ťa má zlomeného. Čeho zlomeného? Keď si mi povedal, nemi sa kľúčky, odve sa sama, keď sa nebojíš. Ale to nebyla naštartovaná aj kvôli tému. To bylo aj kvôli tomu, že tí úlohy neboli decka hotové a že doma nikto nič nespraví, pokiaľ ona nepoví. A toho byl vie, to je jedno druhý. Áno, pohodol, okej. Máte ho vleze. Nevadí druhá vyjde. Teda? Ale vy to ešte ona vypráviate. Však keď niekoho ľúbim, tak pro ňa spravím prvé aj posledné. Keď by v komúce 50 rokov, jak ja, tak to budeš myslieť ináč. Hej! Co to pískaš? Máme to. Už im to tvojho malého. Aby sa za tebu nelezil! On ten palci bude sa asi najlepšie, však píska horšie jak v prvej púlce. Vy ste ho! Maria, tak som urobiť. Nevadí. To mi Mielka spomínala minule, že by chcela ísť na aute. Tak to len tak dobre cesta v toho nezasvietli. Reku, a na aute nechci. Ty som malého skoro dvakrát vyflešila z kočára. Robia za mňa sviekli, ale moju Máňu, moju Škodovečku, a ti dobrú nedal. Ja nevím, ká sa tie ženy furt rabu
do všetkého. Však ale v rodine stačí kedy jeden úničák. To jak ja, keby sa chcel učiť variť. Na to by načne varie žena. A čo doma zvekci, keď máte papíre v čišťárni? Pali mi to trošku skomplikoval potvora, co? Však dobre viete, strikciu, jak to bylo. No, ale dedo, že by sa to hodilo doma druhé papíre, ne? Že by vás babka odvezla vážne, keby ste potrebovali, ani by ste tu nemuseli trgliť a polov. V podstate aj nemilujete dobrý papíre, človek. Musel by sa mu furt vyvážať po doktorov s deckama, tak to by sa byť neodvezla sama. No áno, tam by sa to hodilo, ale ja sa hlavne bojím o ich bezpečnosť. Tí ženy, oni majú v hlavie kopu vecí. Niečo by nás niekde nabúra. To je pravda. Každý deň to vidí mať v robote. Aj tých autiach prečítal víc. No, ale o tie autiaky aj nejde. Ale o to, počúvaj. Pamätáš si, ak byli v zime tí kurze pečenia? 4 večere sem sa musel o všetko doma starať. To bylo, tento mal taký sen, taký tam, taký toto, taký hento. No hrúza. A čilo by, koľko by to trvalo, aj 5-6 týždňov. A zásme všetko na starosti. Tak by mňa porazilo, ty. Nevím, či nemajú niečo zabudné. Moja sa mňa včera tiež večer nejak moc vypikolovala. Jak to je s tým šoférovaním, či to není ťažké a niečo okolo toho. No, kúkaj, no, vyskaj, Presne, to sa má pravdu. Ja som to párkrát skúšal, tých babské roboty. Nedopadlo to najlepšie. Jak podruky, tež som sa to musela naučiť. Si predstav, nenarodila som sa s tým, že mi pravda alebo že... No a keby ste chceli, naučite sa všetko dobre tak, jak my. Lenže nechcete. Ja
ja si zaberiem takého muža, s ktorým si budeme robiť. Lebo tak to má byť. Všetko spolem. Radosti aj starosti. No dobre, babi, nechaj nech už tak. S nimi sa aj tak nikdy nedá dohodnúť. Ja som byla včera s maminkou v klube, že? A bratca som sa tam rozviedala. Tam do Kinder? Môžeme aj my? Ne, nemôžete. Za prvé, ste chalani. A za druhé ste ešte soplaci. A to je KLVPREŽN. Škoda. Ale počúvaj, opýtam sa ja doma, že si my nemohol spraviť taký údok pro chlapu. Ja by si zaprímosť. A ja, mohli by sme to dobre nabrať. Tak na to, ako sa môže vžať aj ven. To je klub, kde sa riešia dôležité veci. Jaké to úlohežu i to ne? No, tak napríklad, prečo sa tam zbiera na pomoc niekomu, kto to potrebuje. Robia sa tam všelijaké zbierky a tak, a aj čitateľské kluby. Čitateľské kluby, však nás stačí, to sa nadávajú aj škole, ne? Presne, my ten váš klub vlastne vôbec nepotrebujeme. Tak to sa teda vidíte. To není len o čitateľském klube, však tam ženy nahlasujú, vyprávajú, kde je za problémy a tak. A možno sa budú robiť škoda. A to ešte tajné No na to by som sa kúkal ženy za volantem. To zase nepokopilo, čo sa tam bavili. Presne, čo to by táto maminka aj nedovolil. Však sa dosmiete, keď si ho naozaj spravia. Tak sa stavme sa. Keď si ho spravia, budeme za vás celý miesiac upratovať my. Dobre? Ale keď si ho nespravia, budete vy nielen robiť všetky babské roboty, ale budete nám písať aj všetky domáce úlohy. Tak teda, platí! Prajem vám príjemný dobrý deň. Som veľmi rád, že ste ma aj dnes zavolali na debatu do vášho klubu, kde sa budeme baviť o aktivizácii žien v našej spoločnosti. Zámerom všetkých výskumov v oblasti aktivizácie žien v našej spoločnosti je na jednej strane čo najviac využiť nebývalé možnosti rozvoja osobnosti a na strane druhej čo najviac podchytiť záujem ženy matky o jej ďalší duševný a telesný potenciál. Tieto zistenia následne prednášam v združeniach, ako je aj toto vaše, a pomáham vám rozšíriť a objaviť váš potenciál. A teda môžeme sa klidne baviť aj o obrázky. Ja pochádzam z Doču pri Senici proti Keribantu, ktoré mňa ešte nepoznajú, áno? No tak, aby sem to zhrnúť. Vidím tu ženy rôznych vekových kategórií. Ruku na srdce. Koľkokrát ste si povedali, keby to a keby hen, tak by som byla niekde inde a robila by som nieco inšie. Každý má, alebo je rovnadostisný, jak si zaríci to, či on. Ale dojde zamestnanie, rodina a musíme prispôsobiť to, či ono a znejdu na. Vierte alebo ne, aj toto sa dá dneska aj zmeniť. To by mňa zaujímalo, lebo ono totiž pri robotce, strojce a domácnosti toho času. A to už my, čo sme na dôchodku, co my môžeme meniť.
sa čudovali, co všetko sa dá zmeniť život. Miesta tu už funguje, na dedzinách sa to ešte len rozbíha, ale aj tady sa to dá. Dneska majú ženy nespočet možností, sebarealizácie a rozvoja osobností. Nejak voľaké. A že je tí ženy čud, jak za to bojovali a furt bojujú. Však si zeberte, není to tak dávno, co ste nemieli ani volebné právo. A oco je ten váš hlas horší, jak ten náš. Babi, ja vám fandím. Treba vypráviať do sveta, co cítite za problémy a jak sa dajú riešiť. Pretože vaša robota, zamestnanie aj doma, je rovnako dôležitá, jak tá naša. A co myslíte tým osobným potenciálem? No práve to vám chcem dneska je približiť. Dneska je môže žena robiť to isté, jak muž. A dokonca niekedy aj lepší, jak on. Dneska máme nespočet kurzu a rekvalifikácií pro ženy. A máte niekde napísané, že by sme ich uverejnili vo funkcionárke, aby si ženy potom mohli? Áno, pripravujeme brožúru, pošlem vám kontakt a môžete si odvieť. No tak, jak som vyprávial, dneska máme nespočet kurzu a rekvalifikácií pro ženy. Dneska nemusíte byť len žena v domácnosti a báť sa niečo ve svojom živote zmeniť. Ale keď človek sa bojí ve svojom živote niečo zmeniť a kúká na to aj do okolí a tak? No, pani Grétka, nemusíte sa ničego báť. Však vy vychádzate taká rázna žena, ktorá ví, co v živote chce. Nemusíte hned meniť robotu. Môžete len rozvíjať nejakú vašu prednosť, no jakú máte? No, ja asi nemám. Ale určite máte. Neviem o tom neviem. Alebo možná aj víte, ale hambíte sa o ten povedať, aby si o vás nemysleli, že ste sa... No, ženy, zamyslite. Co vám ide tak od ruky, že vás to nestojí ani moc energie a dokonca vám to robí aj radosť. Tak ja rada doma všetkým organizujem, dirigujem, vypráviam, co treba nakúpiť, jak sa zbaliť na výlet a tak. No a tady to vidíte, však vy máte organizačný talent. Vy by ste mohli byť klidne aj raditeľka školy. Alebo raditeľka cementa. Alebo predsednička MNV. Jednoducho, vy víte ľudí veci a organizujete. To je velice dôležitá vlast. Ne všetci ju majú. A co by si povedali vy? Ja sa ráno zobudím a skontrolujem, či majú deti všetko do školy, odprievať im do školky a ešte aj naša do roboty. No a v roboce presne tým, kedy mám odejť, keď potrebujem na nákup. Lebo niekedy mi ostáva na ten 10 dní. No a to vždy si do obchodu rozmýšľam, že co potom kúpi, ktoré regálky nájde na taxi. No aj doma. Najradšej si robotu pekne rozdeliť od pondelka do pátka. Že aspoň cez víkend si človek trošku odpočí. A potom sa dá taká spokojnejší, že všetko stíham, všetko mám dobre naplánované. No, medzi tým pravda, varení, úlohy s deťma, a ešte aj časom na kľúci. No, pani Milka, vy by ste mohli byť výborná strategická vedúca. Takí ľudia sú pro väčší podnik velice dôležití. Plánujú spôsob výroby a nelen to. Pripravujú plány, podľa ktorých sa takéto väčší podniky ríca aj niekoľko rokov, aby dosáhli cieľ, ktorý si stanoví. Vidíte, skvěle, co všetko dosáhne. Enem sa to musíte naučiť, využite si pracovný postup. No, ale ne každý je taký, no, tak mladý a perspektívny. Napríklad, co ja môžem byť raditeľka, keď chcem už na dôchodku, ja môžem tak akurát starého doma dirigovať. Ale, pani Tomu, vy máte určite ináči prednosti. Alebo čem si myslíte, že tak vynikáte? Maminka veľmi dobre peče a vyšíva krásne večky šapuliec.
No vidíte, vy by ste mohli proti mladé organizovať kurze pečenia alebo vyšívania. Jednoducho odevzdávajte svoje skúsenosti zas mladších generácií. No, na výrobku z pečenia sa dá v dnešnej dobe pekne zarobiť. No, však minulo sme mali i kurze pečenia, to bola paráda. Že sme ich aj predávali, ale sa po nich zaprášilo. Nedokonko, že budeme peciť aj tento rok? No však teda, keď mňa zavolajú, tak budeme peciť aj tento rok. To mi ani nenápadlo, že ešte aj ja môžem takto pomôcť a pri tom zarobiť nejakú korunu. Áno, aj tento rok bude vianočné pečenie, sa predajú, ale ak bude záujem, môžeme spraviť kurzy varenia, pečenia aj počas roka, štvrťročne. Tematicky to naplánujeme, dáme to dokopy, uverejníme vo funkcionári. No, vidíte, koľko možností tu máme. Treba enem trošku porozmýšľať a, jak sa povie, prsa má do tela. Takže ničeho sa nebojte, tí rozdiely medzi mužskú a ženskú prácu sa pomaly strácajú. No a ešte by sa mohla tá materská dovolenka premenovať na niečo inšie, lebo teda dovolenka to v žiadnej prípade nie. A podľa mňa by sme mali aj chlapi skúšať, keď zažíme opäť. No, možno aj toho sa raz dočkáme, že chlapi pôjdu na matersku a ženy pôjdu do roboty. No, to ví. Ale víte co, ja už budem musieť končiť, pretože za hodinu mám zase takúto debatu v Malackách. Takže ďakujem pekne za pozvanie a niekedy zase dovidenia. Ale neboj sa, ten odvoz sa mu dala dobré pocity. 2 dní sa neboj. Co, netrúfal? Ča, veru, že si netrúfal. No dobre, nedobre. Čo by to došiel, že Miláč? A co dneska daril? A ja aj a on, že ty hac? Však to sme mali včera. No, vidíš, najda som takhle mierný. Ale maminku, neboj sa. Od hladu neumrel. Však sme sa šli nájsť hneď babke a dedo mu ešte aj rozumy dával ku mne. Maminko, však sa nám povedala, nic mu nevyvaj. Však som ani neverila. Iba palačinky sem detom spravila, no ale ostali len 2, tak som mu povedala. Zeď koľko chceš, ale jednu mi nechaj. Každá žena má povinnosť variť pre svoju muža. No, určite. No, to je ženevská dohoda. Každý jeden má právo na jedno dieťa. Si svoje hviezda prepustila. Jaj moja, ale keď mám tú chorobu A, B, aj C. Tak to nepoznám. Alkohol, baby a cigaretle. Tak takú má prácek zdravníka. Na Vánička ho z Ačka vylečila raz, 2 bálené porozhľadala po celé dvori a je pokoj. Na babi je starý, čiže Bčko sa ho už netýka, akurát tie cigaretle mu ostali, tých ne a ne sa zhladili. Ale ja som robila porádky v papíroch a našla som mužovú charakteristiku ze školky a písali tam, že rád spí, dobre papá a je hravý. A on je 35 rokov, nič sa nezmene. Dámy, ale mám pre vás pomôžu novinku. Dovolte mi, aby som predstavila prítomných súdruhov. Je to súdruh Svetozár Rázny, súdruh Miloslav Patučka a príslušník ČT, súdruh Pavol Veselý, ktorého dobre poznáte. Vďaka Evičke podarilo vybaviť, že Svetozár poveril tu prítomných súdruhov vedením autoškoly u nás v Sološnici. A to akože hneď? Či už naraz? Však ja sa musím na to pripraviť. A či aj tak nemôžem, ja už som si dala pivo. A není to nejak moc skoro, však my ešte nemáme to auto, ale šetriť sme ho začali. Nebojte sa, všetko sa postupne dozviete, teraz to pozdávam slovo súdruhovi Ráznemu. Dobrý deň.
volám sa Svetozár Rázny a budem vás vyučovať teóriu. Počas niekoľkých týždňov spolu preberieme paragrafy, dopravné predpisy, dopravné značky a všetko potrebné k záverečným testom. Nebude to ľahké. Viem, aké zaneprázdnené sú dnes pracujúce ženy. Vidím to na svojej manželke. Ale pevne verím, že kurz úspešne ukončíte a vodický preukaz získate. K tomu vám pomôže aj môj kolega, ktorému odovzdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja sa volám Miroslav. Ale kľudne ma môžete volať Vidi, Miloš, komu ja pasuje. Ja vás prevediem praktickou časťou kurzu. So mnou získate rôzne zručnosti, teda hlavne jazdecké a praktické. Takže by sme sa bližšie spoznali. Pochádzam z Trebišova, ale už vždycky mi tvrdia, že to na mne vôbec není počuť. A viete, snažím sa. Som slobodný. A keby ktorá z vás potrebovala nejaké kondičné jazdy navyše, dá sa ideme domov. No, takže praktické jazdy budeme vykonávať na vozidle Škoda 100 MB, špeciálne upraveného pre autoškolu. Takže sa nemusíte báť, že by ste havarovali alebo spôsobili nejakú dopravnú nehodu. Neexistuje. Ja tam budem všetko pod kontrolou. Dobre? Ja si myslím, že čo myslím? Ja som presvedčený, že všetky úspešne zvládnete tento kurz a to je šikovnejšie z vás si dokonca sami opravia aj defekt alebo odtrhnutý plynový remík. Teším sa na vás. Tak, ja len pár slov, hlavne pozor na alkohol pred jazdou. A to vždy. Vieme, že je to taký nemilý zvyk a narúša socialistické spolunažívanie občanov. Ja teda nebudem na každej jazde, ale iba na záverečných skúškach. A budem tiež dozor pri písaní testov. Z mojej strany to je všetko. Tak, ďakujeme, prihlášky si prosím zoberte domov, pri vyplnené prinesiete na budúce a prosím Evičku, aby ho prevrátila do prítomných súdrumov. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Ako budeme jezdiť same, iba s inštruktorem, kade. Dávaj, ale keď budeš mieť jazdu, prosím ťa, nedaj si ty, jak to ráda poviem. No, to sem treba, co bude u nás doma. Áno, a kde? Nie, títo Sološníci to budú. Sološníci? Koľko vás tam bude? Ešte sa tu nahlasujú, co ja vím, kolem 40 si počítam. A koľko to bude trvať? No, tak, 3-krát do týždňa, dobre 2 měsíce, s tým počítam. Ale co, Mienka sa sťahuje preč? To nechce vtipné, čo ti bude skôr dobrá, keď nám deci môže povarovať, keď nebudem doma. Nebudeš doma? A nebudeš? Prihlásila sa na ten šoferák, čo budem robiť v Sološnici. V Sološnici? No, zbohem. Jak no zbohem?
len tak konštaktuje, že jak dobre, že sa s prihlásila. Určite ide aj Milka, co? Áno, aj Milka, dokonca aj s mamu Tónku. No, už bohem, jak sa povídal. Potom je na nás, kedy budem to jazdy, sa tak umenil tam v pozícii. Však by sa byla nasmiť, keby sa do toho nešla. A co keď sa ti nezostane? Jeho sa ja bojí. A čeho by sa mi mělo stať? Však ženy všeobecne je za opatrnejší než chlapi, tak co? To je možno. Ty si hlavu furt niekde inde. U nejakém spolku, v nejakém klube. A to chceš ako s mojím autem? Jaké mojím? Snad naším ne, púlka je moja. Co budeme kupovať druhé auto? Dvě auta na dvori, co sme milionári? Si bude vodičák, tebe staré babie. Co chceš chodiť autem do kostela? Však si ľudia budú čukať na čo, že ty si šipe. Ticho, ty papiere nemáš a to auto v garáži není na parádu. Ty staré oktávce, ty říkáš auťák? Však tá už exierem na hesla, to ti nepoviem. A papiere mi za chvíľu vráca. Stará, nestará, ja si idem robiť šoférák a hotovo. Víš, ale za ty peníze sme mohli spraviť celú tú verandu, co furt celé roky otravuješ, no. Za toľko peníz to stáť nebude, nemyslí si. A tú verandu tento rok začnem aj tak spravíte. Z toho sa nevyvlečeš, už to nebudem opakovať. Popásine staré babka, ale to tá popásila tá nová doba, co? Bola, kedy sa chlapi nestaré do ženskej a ženy do chlapskej robiť, a či sú všetci robiť všetko, koľc naopak. A ja idem Jožku na pivo a hotovo. A do urču, že toto je ženská, toto chlapská robota, ha? Ale však tak to je odjak živa. Čak kúky na našich mladých, jak si pomáhajú. Aj keby sme ho nieto doma detkom. Však sem ti pomohol, ne? Minulý rok mi dopracol. Aj to, keď som byla nemocná, aj to umil iba ode dvora, aby ťa nikto nevidel. Tak dávno, že to už si ani nepamätám. Naša Milka není taká sprostá, jak ja. Ona pekne povie Jožkovi a má pomoc. Ja sem cicho a ty klukne do ženy. No, dobre, ak šírej Jožku do ženku a je pátek, nevrácej sa, lebo budeme hrať ešte karty, aby si vedel. Ja ťa čekať nebudem, ja idem dopredu mladým i budeme sa s Milkou učiť na šoférák. Pár paragrafov, tie budú takisto v teste, že áno, ale najskôr si dáme technickú časť. No, kto nám povie, popíše kód motora napríklad, pani Tónka. A môžem aj vlastnýma slovama? Ale samozrejme, nech sa páči. Tak sa to tiež dá povedať, ale v testoch sa bude vyžadovať iná odpoveď, pani Tónka. Ja vím, ja si len trochu robím srandu. Chcem, aby ste sa trochu uvoľnili, súdruh, inštruktor, keď vy ste takí strojení, bez srandy. Myslíte? Ale keď ja vás to mám naučiť, tak to nie je sranda. Tak víte, no. Vy nejste jak ten Milošek. Ten je prítomný až moc. No, mňa minule omile uchytil za kolenko, ale skoro sa mu bleštila. Musela sa dávať pozor,
A dávala sem pozor, či niečo nejde od podradza, ale i od Ralbocha. Ale však si ho vyčistila žalúdek a povedal, že už sa to nestane. Jaká háklivá, bože, je tam toho, no tak ťa pícil za kolem. No, nástupami moje sa bola, kedy dávno to už je, ale poďte, skúsme. Jaká háklivá, to si nemáte dovolovať. Keby to môj lutakču, ešte by mu aj popapoli plešti. Neubudlo ste ja. Neubudlo, lebo ja sa vím ubrániť, ale teber si to taká Janka, lebo Júka, jak sa majú cítiť, keď sa ich niekto dotýka, není im to príjemné. Dobrý deň, pani Vierka. Pani Vierka, mohli by sme sebe potýkať. No dobre, tak ja som Viera. Také zbieročka. No, bude stačiť tá Viera, dobre? Ja som na tebe čula, že si nejaký moc lepkavý a... Ja, že som lepkavý, ale to je pravda. Ja som len priateľský. Nebude stačiť, keď budeme každý na svojej strane auta, ty sa budeš venovať len jazdu. No, dobre. Teda, ako skontrolujeme vozidlo pred jazdou? Skontrolujeme, či stírače stírajú, svietla svíca, blinkere blikajú. No, tak dobre, ale tak najprv musíme skontrolovať auto aj zvonka, ne? Však ale nemáme auto v garáži, na čo budem kontrolovať? Tak nie tak, ale tak treba skontrolovať, či máme kolesa, ne? Či náhodou nemáme defekt. Treba človek kapaliny, treba skontrolovať, či máme olej, jakú kvapalinu, bezdobu kvapalinu, vodovodočovať, ne? Však to áno, ale ja sa nemôžem hrábať mužovi do motora. On aj tak tam aj ten motor dá nálepku, že nechytá, zavolaj mňa, alebo Fera od susedu. Dobre, ale tak treba vedieť, niečo sa nehrádeva, ale stav núžu, ne? Však to áno, to sme sa s dievčatami minule učili, aby sme to niekedy nepomýlili. Dobre, takže keď máme auto skontrolované, tak môžeme vyraziť na cestu, ne? Takže vyťahneme sytič, naštartujeme vozidlo, zaradíme prvý postup stupeň a ideme. Sytič, štartujem. Nevadí, tá sa stáva, ne? Len ručičky dáme. Jaj, však áno, za 10 je. Štartujem. No. Ja sa doma rozjedem vždycky na prvú. To určite ten stres tebia. Ale tak, nestresujeme sa, nešlo toho, že by sme sa toho ponali. Nevadí, poďme ešte raz. Štartujem. Ti povídam, že to máš určite pokazené. Ja sa doma rozjedem na prvú. Joj, Vierka, to už jedne bola chyba. Ručná brzda. Okrem dopravných predpisov musí vodič ovládať aj prvú pomoc a drobné opravy na aute. Napríklad výmena pneumatiky, výmena žiarovky, oprava plynového remeňa a pre tých šikovnejších mám aj príručku nastavenia ventilov či zapalovania. To až takéto všetko sa my musíme naučiť? No, stačí, keď s tým budete oboznámení, teoreticky, že áno, ale takéto rady vám pomôžu pri rôznych dopravných situáciách alebo nehodách. A takú prvú pomoc by mal ovládať každý, že áno. No, a výmena plynového remeňa pre vás ženy je úplná hračka. No, plynový remeň, transportný plynový remeň nahradíte silovkami a pokračujete v jazde. To je akože moje drahé silovky místo remeňa? Čá! Zabudnite. To bude radšej odtáhnuť, ani za nic. A nebylo by lepší radšej hrubé pančucháre, alebo ešte lepší kamašle. Neviem, či toto niekto skúšal, no možno to bude fungovať. Ale ty sa nebudeme zdržovať, že áno? No, ale ako som spomínal, prvá pomoc, že? Čo by ste spravili v prípade, ak vám spolujazdec krváca z ruky, že áno? Když postavím okeku a vystrčím ruku ven z okna, aby mi nezasvinil potáč. A ty mi na to svoje auto, teda naše.
zastavíme obvezom. To si povieme neskôr, dobre? Ale, aby ste nepovedali, že som tak pekný, dnes mám nachystaný pre vás vtip. Čo znamená, ak sa na aute s nápisom autoškola zapnú stierače? Nevíme. Nože auto bude odbočovať. Máme čas. Pomalšie! Milošku, však som ti povedala, že zavolám ten sa cítim jak pán. Ja som... Ty sa modlá. Nali, kuchni sa, jak mi tu ľudia vezú do cesty. Na stredu, však pravým kolesom pújdete. A dobre na ľud skakujú, pane Bože. Nemenej, jak som povedala, nekúpiš teraz. Nahreneš čaj policajt. No dobre, zastavte. Stojte, však odradíme! Pani Tonka, ľudíme sa. Ľudne, vážne. Služka vodička, viete, akú presúdku ste sa dopustili? Nie sú druh policajt, jakého? Prekročili ste 90-ku. Ale ne, to za tento svetli tak na starovi. Všetko moja chyba. Ja som tu nemu strážil, ja beriem plnú zodpovednosť na seba a keď treba, to aj pokutu zaplatím. Dobre, preto teraz to bude zástavku. Zástavka. Zástavka. Páči sa. Ďakujem. Hlavne bezpečne. Nemáš takú. Čuli ste, pani Tonka, bezpečne, spoločne. Jožku, nežere to auto nejak moc, však kúkni tá ručička byla hore, už je pod dole. Pani Tonka, celý čas na sítič ideme. Sítič? Ja tento viešáček na kabelku. Dobre, dám to dole. A ufam, že uvoľní majú čo nevedia. Dám sa mi, že to auto ten kontroly nejak netáhá. Pani Tonka, zastavte. Zastavte, pani Tonka. Pani Tonka, tak. Aby vôbec nie ste zlý šofér. Vôbec nie ste zlý. Ale podľa mňa, vy ste rodená chodkyňa. No vidíš, a to sem tu iba starému na trus. Na čo tak tu vozí? Matúšu! Stanovi to prijať, stanovi! No vidíš to, čím to zebrať? Zabojuj, zabojuj! Co? Jak sa vidí vaše 11. vodičáke? No isto, oni sa dali čím ďalej tým lepšie. Už aj cesty začali vestiť tam, kam u nás chce. Ale dá sa byť nejaké rozumie a konci to ide. Akurát tí cesty jazdy musíme nejak ešte dopilovať. Ja sa nebojím, že tá moja sa nejak zmení. Očím už, lepším už. Vieš, jak sa vypráva. Človek sa nenaučí nadávať, dokiaľ sa nenaučí šoférom. Ale že tá vaša nadávala už aj predtým. Však potom, ja sa nebojím, aby sa to nezhoršilo. Jak tí šoféry vytočia a toto potom si ju doma vydrží. Milke, to ide kon dobre. Trošku sme mieli problémy s rozbiehem, ale čo kon dobre. Možná raz bude lepší šofér jak ja. Ale ja si myslím, že maminka už je lepší šofér než ty. Ty stvrdil, že sa nedá jesť za táto ručnú hodinu. No maminke sa to podarilo. Aj to bol na začiatku, aj ten raz. To som si nevšímel. Potom začal volať z brze bavcu, by sa nezakral. Ale ja si mi papíra je strelí. Ja to strelí. Našu Škodovečku máni. Stačí, že maminka ju trápi, to musí dotýka. Však ja vím taký. Ale
A ja si spravím papier na vojne, jak ty. Zadarmo a na všetko. Ja si spravím papiere na vojne. Či pár rokov počka. A vy dva Slovenska nehrajete. A však ja som zranený. Na doraz, ne za 15. Ivačka, a tu, že Marko bol nahráva. Pál, toto nepíska, ako bude. Lebo nás poplata nesina. Tá ho dneska okopávajú gore. Asi mu bude zase za chceš počas domovy ten rozhodcovi. To sú dneska rozhodci, to je deň sú doprčí. Tam ti myslím, tie píšaky mrknú, ty trúde. To mňa dneska je poradil. Čuj, Jody. No? Dneska si poznajete na večer. No bude. Večer celá to si cúvaní do ríši. Zeberaj tú moju, tak už na to nemám nervy. Ja začnem skúčať, ona sa rozpače, čuje sa, že ich to nejde, potom musím utišovať som takto dokovať, ja už to fakt nezvládam. Nemôžeš, ale kľudne nech ide z moju, aspoň sa jedna pre druhú budú vieť snažiť. Ďakujem ti, Maruna, vybečku aj Borevičku za aborky dáš mu. Máme bankarskú besidu z roboty, dojdi. Teď sa nebude jesť zadarmo. To nemôžem, ale to pírečko si dám do múke. No dobre, ale tvoja môže dať pod majetkama. Cez jedinu musíte ty. Aj, že by si to nenapadlo. No nič, dneska má pojedzení. Vidíte, jak na obecujete, není šoféra. Človek si nemôže dať ani deseru po obiece pivo na fotbále. Čuješ, ale aj mňa zvykného ten splatný. Ja ešte totiž to musím s mami robiť úlohy. Minule som došiel domov len odkaz. Vybešne prádlo, túto večeru máš v ruke. Aj mimo napíše papírky, tak si mi odpísal. Idem na pivo, vrátim sa za hodinu a keď ne, čítaj znova. Čile trošku výjimečná situácia, ne? Musíme trošku tým našim ženám pomôcť, no. My aj tak tí ženské roboty idú tak, jak si ich same od sebe, no. Ale nepekne, ne? Ja sa tam niečo porobím, co ona potrebuje. A čil, že to ja si pozná i do šeku na materica im cesty. Ja by sa mi pomáhal žene. Ale víš, aká je moja Gretka perfekcionistka? Ja sa spravím trošku drevený, ona mi od toho vyža. Podľa mňa mostný, že nám ustupuje. Ja dojdem domu, buchnem po stole a nikto ani nechce. Stricu blážajú. Ale to musíte byť doma sám, keď nikto ani nechce. Však toto, ženy sa do všetkoho kurčene vrnú, všetko je súbyt, ale chlap má zarobiť peníze a žena sa má o neho postarať. Ale stricu, takto to fungovalo, tak 200 rokov má v žili naši doba. My sa to všetko nelúbi, ale kto to porobí? Ešte takéto. Víte, čo dneska taký mladý človek musí porobiť? Dojde z roboty, ešte králikom nakosiť, hen tam opatrovať, slepky kúknúť a dneska má koľko rázu úlohy porobiť, žila opračky vodiť, alebo niečo vymiešať. Vy ste na dôchodku, vy ráno starejte máte fajro. Ale chlapci, keď skončí tá autoškola, zás bolo, jak predtým. A možno aj viac času. Naše ženy sa budú vybrať v podezine samé a vy môžete sa do žen. No, prestaňte budú len tak. Však úplne je koniec, co si ma videl. Jaké mám. Však 1-0 ako 1-0. Keď body máme, tak co? Janek nám to dobre zachytal. Ani sme sa na tým nespočili. Vymoc mi tam, videl som tu nahľadal. Ale však na budúci videí mám kúpek a potom im ukážeme. Viete, ideme na futbol. Á, však išiel by, ale musím ísť zakúpať tú škápu po stolnej. A však maminke som chcela cúvať do dvora. Tak keď ste tam tak sedela a zrazu. Ale ne, to nebyla naša, neboj sa. To byla nejaká cudzí. Naša kočka dobre ví, že sa nemá motať okolo auta. Už som si myslela, že to byla tá naša. Mohla to byť slepká, jak minule. Mohli sme sa
Ja budem, chcem vidieť. To som videla ja. Ináč, som zvedavá, jak mami dopadne ten vodičák, čo robia. No, to aj ja. Jakože. Ne, že by maminka zle jezdila, ale keď na Friško reagovať, tak trošku matke. No počúvaj, je to povedala, že keď si babka spravia vodičák, tak si korinkovú kefu. No tak neviem, či by si neměla púšťať cúlu, lebo babka je za komu dostojne. To je fakt sranda, keď to spraví vaša babka. Chcel by si potom vidieť ten výraz, je taký koristý. No, chcela by som vám pripomenúť, že stávku sme už uzavreli. A pozor, my s babama už máme tak na poli. Co? Jak na půl výrazu? Znečula, keď si ho spravia. To, že chodza na nejaký kurz, ešte neznamená, že fakt usadovať papíre. No, ja len dúfam, že keby keď dostali takýmto šoferovaním možno lepšie jak vám pre fotbal. Co to chceš? Ja tam akože ide futbal. Však sme niekedy Koľ lepšie jak vy? No tak to zase bude dobré. Lepšie jak vy? Vesel by si naozaj v reprezentácii. Prosím ťa, nepre. Minule som videla, že ženy majú normálne svoju ligu a hrávajú veľmi profesionálne. Takže keby sme tam dostali, tak si tam klidne dostaneme. A buďte rádi, že sa ma hrajeme. Bez nás? Vy ste ani tú základnú 11, ktoré postavili. Dobre, dobre. Na dneska ma to už odhádame. Chcete mi pomôcť si trošku? Chcel som byť, ale nejako by ma. Aj ja už nevládam. To tam nedostaneme ani do tajtra. Jani, bude kľúče heve. Od auta? Ne od auta. Kľúče na to uvoľnení kolesa nejaké. Mieli ste to nechám tak. Co chvíľa dojdu chlapi z fotbalu, oni to vymenia. Ale prosím ťa, lež dojdu, tak to máme. Budeme sa zdržovať, nech môžeme hneď na jazdy. Presne tak. A tie ich múdre, chlapské reči sa mi bežne sa počúvať. A navíc, za srdco si prijela, jak srdcová zeborka. A to nevíš co? Minule tam bylo pery, bylo jasné slepka. Friško sa mu opucovala, strávila polévku, aj sa Jožka čudoval, co na ním nedzelnejší polévku vpal. Čili je tam len taká chlupatá placka. Fú, hen tam to je, kde sa puknú. Bola by keď to uvidza, to zase bude reči, to bola plava. Kázala som takým litrum poráda, ale že hneď po futbalu, no nevidne toto je. No, tu sú tí kľúče, nejaký si vyber. Ukáž sem, ja to vymením. Nemôžem sa len tak kúkať. Podaj mi 17. Gretko, ty si tak šikovná. Proto si všade vedúca, lebo ty sa ničeho nebojíš. No, pravda. Čuj, a nebude to pri tých testoch. Nebojte sa, nebude. Ale kúkajte sa. Niekedy sa vám to môže zeriť, keď nebude nikoho po ruke. No, neviem, či to sama zvládnem. Radšej niekoho stopnem, nech mi pomôže. A ja, len nech je to certen, lebo v noci niekde v lesi mení defekt, sa poserem. Zákaj sa v aute a budem čekať. Tak, hotovo. Kde sú tí chlapi? Už sme měli byť dávno pod majetkama. Nádej asi. Zasa zavedeli ľudku pri hokeji.
Ale dobrý, možno aj dobre. Však musí počkať na to oficiálne zhodnocenie. Ale našťastie jazdy sa zvláda. To by mojeho uchála aj porazilo ľudia. To toľko sa sa ňou natrápi. Ja som si vícemenej istá, že mám všetko v Súdružka Gretka, to som si 100% ináč, ďakujem vám za pozvanie. Je to pre mňa veľká čest, účastniť sa takej udalosti. Neviem, či niekde inde v okresi som takto externe robil šoféra. Ozaj všetká čest, že ste to absolvovali same. Ja nevím, ale mňa tam zaskočila jedna križovatka v tej presne. Teraz som si istá, ale potom mňa napadlo, že to je taká podobná križovatka, jak Malcká u Gajdara. A s mojím starým sa tam viečne hádame doma pred. A Milošek povedal, že má pravdu ja. No a vraj ste dávali články, to. Pekné. Treba viecejky takéto propagovať. Uvidím, keď sa to rozkrikne, jakú popularitu to získa. Všetky ženy už isté čo sa. No, ja neviem, až podľa toho, jak to dopadne. A co, texty alebo jazdy? No, celkovo, pani Tom. Je pekné, že aj ve vašem veku ste sa dali na takúto akciu. A co bylo pro vás najťažšie? Upokojiť manžela, alebo spraviť jazdy? To starý, ale ty jazdy, tých som sa bála, jak čert príde. Najprv som jela, ale 100 metrov z ručku, to si ešte nikto nevšimol. Potom mi to skápalo na križovacie svinia, ale najhorší bylo, keď som pri odpočovaní namiesto smerovky pustila stíro. No to si určite všimli všetci ešte aj ľudia na chodníku. No Paliné, dúfam, že bude obývalý. Také dnes, no tak pôjde na opravné, co už, však nikto múdry z neba nespade. Žiadne opraváky sa robiť nebudú, mami. Pamätajte na to, čo nám celý čas Milošek vytvára. No, že sme tí šikovníci ze Salošnice. Aj Milošek, ktorému sa to velice ľúbilo. A keď bude ľúto, že to už skončilo. Pri mne sa mu ľúbilo len do chvíľky, než mňa chytil za kolenko. Vyčistila žalúdek, dal pokoj. No, stevnú, keď jektil, tak sa aj mu ľúbilo. Nikdal mi akurát kolánu, ne kolena. Ženy, ty dosť hlavne vidíte, ty naše polovičky, že to tak dobre oni bez nás zvládli. Veru, to bolo s tým naríkania, plakania, lamentovania, jak to oni bez nás dajú, ktoré celé povedia. No, vidíš to, a zvládli to. Nepobrali odpadu ani od špiny, ani od roboty navyše. No, aspoň víca, jak to je, keď my sa naháňame a oni si ležia na kabálci a čekajú hotové hraby. Jožka, ale videla som, že už novej nebylo. On nehodila ani puls. Dievčatá, ako ste dopadli? Všetko v poriadku? Jazdy objazdené, testy spravené. Ja sa tak teším, že niektoré z vás dopočujú. A ja som sa tešila, že sa budem vyvážať hore, aj dole. Tak, máme tu výsledky testov. S radosťou vám oznamujem, že všetky účastníčky kurzu vodický preukaz získali! Teraz vás poprosím, aby ste si prišli menovite prevziať vodický preukaz, ktorý vám slávnostne odovzdá súdruh Markovič okresného národného výboru Senica. Súdružka Emília. Súdružka Olga. Súdružka Štefánia. Súdružka Viera. Súdružka Antónia. Súdružka Jana. A súdružka Margareta.
Tak všetkým ešte raz gratulujem a prajem veľa šťastných kilometrov bez nehody. Dovidenia pri cestnej kontrole. A ja gratulujem všetkým a prajem veľa kilometrov bez neho. Takisto ďakujem za príkladný prístup k celému kurzu. Nebolo to jednoduché, popri rodine a práci, ale videl som, ako ste sa všetky príkladne pripravovali na každú jednu hodinu. Zároveň sa chcem poďakovať aj vašim rodinným príslušníkom za pomoc pri domácich prácach a kondičných jazdách. Česť práci! A ja by som sa z toho miesta poďakovať. Som sa tu cítil naozaj jak doma. No, najviac mi budú chýbať po tej vaše kovačiky, čo to tak srandovne voláte, že pocheraje. Čo ste mi nosili na každú jazdu. No tam, čo by som povedal ešte na dovážok, tak prajem aj ja všetkým veľa šťastných kilometrov, no a niekedy dovidenia. Takisto aj ja sa pripájam. Ja som nesmierne rád, že sa u vás Solštici podaril takýto počin a že práve ženy dokázali, že sú rovnocenným a partnerma pro mužov, keď dokázali zorganizovať a spraviť tento vodický kurz. Ozaj všetka česť. Takže prajem vám aj ja hodne úspechu v takýchto ďalších počinoch a niekedy zase dovidenia. Som sa naučila, že nikdy nesmieme zabúdať na dôležitú hodnotu, akou sú dobré medziľudské vzťahy, ktoré dávajú životu cenu. Že mnohé skutky sa nám zdajú byť nemožné, až kým ich neurobíme. Že treba sa radovať aj z maličkostí a neodsudzovať, ale rešpektovať ľudí s inými názormi, ktoré vedú k spolupatričnosti. Že človek je silný tým, že vstane a ide ďalej za svojím cieľom a nie, že ranu znesie. Milé Solšničanky, vždy som si veľmi vážila, že ste správne vnímali hodnoty života a svojimi nápadmi, skutkami ste mu dávali silu, za čo vám patrí nesmierna vďaka. Viem, že mnohé už nie sú medzi nami, ale vás, deti, rodiny, chcem poprosiť, aby ste boli na naše mamičky, babičky pyšní a aby spomienka na ich činnosť vám priniesla hrdosť. Všetko je porobené. Aj to právo, aj úlohy, aj navarené. Mokré prádlo si vyviešal, suché si pozviešal, dokonca sem dal aj prát, ale jeden také delnodenní, aby sa niečo nepotopilo. Úlohy sme zmákli, teraz časti však je pátek a tú matematiku by potreboval ja pomocniť. A na zajtra máme francúzske pole. Sám? Sám teda. Maminka mi napísala recept a asi 2-3 krát sa by nazadu opýtať, ale podľa mňa sú veľa tudy. Ja zíram. Celé dlhé roky to nešlo a zrazu. Tak to môžeme ísť teda do tých malacek. Ale čo nemôžem byť, keď
keď budem jesť, to pojedem. No nevadí, asi nemáš za keď ja. Musíš sa predsa ukázať, ako to ide. Čuješ, milý, ja už som popredu trošku kúkal po bazároch, našiel som také malé šikovné autíčko pro tebe. Na hraničí. Fú, a zahraničí, ty sa cíti. A talianské, je to taká malúka Fiatka, 500. Je trošku hrdzavá, ale šikovná nás spravíme. Ináč dobrý stav je perfektná cena. Odtedy jak skôr. Máš na budúci auto, však jedno už máme. Toto bude tvoje, celé tvoje. Na té môžeš prkotať zesce. Nemusíš ho celý kráský už do garáže. Fiatka je malúnka, vládne sa pichnne a môže ostať aj za bránu. Dobre, nie je jedno. Ja sa hlavne nechycím. No ja to vidím. O všetko sa postará, všetci náplne, všetko bude jak chcú. Umyté, natankované, sú brún. Na Bolážíku, co sa ti stalo? Co? Nerozumím. Ja, zub ťa bolí. No to je nepríjemné. No ale co ja s tým? Daj si pilu a pozri, daj si zubáčce. No se tu udělal dvě, vůbec to nepomáhá. Musí ťa zavěřňa na pohotovost, keď máš už ten vodičák. Jaký, že mám vodičák? Nespravila jsem jazdy, nenaučil jsme jezdit. Ty to nespravila, nezráti, prero. Hoďme sa sám, ten máš na viešačku kľúče, jak ty spovedal minulé našej Milke, keď potreboval odvést, keď pršalo. Ja víš, že nebrali papíre, ja sa mám život. No, teda odvezem ťa, už sa snatrpčil dosť. Je, ty to spravila, no dobre, nešla na tým Pán Kriste, za to tvoje živení a za to, že brbliš jak staré pivo, keď máš nieto doma pomoci. Ďakujem, že ste prišli a chceme vás za pozvať. V sobotu máme festival na Šikov súdoch, ktorý má reprízu, ale plno iného programu od 11. A ešte predtým, v piatok, máme s úžasným tanečom z Brna, ktorí budú mať takú improvizačnú show na štýl partičný. Takže v piatok poprvé na tanečníky si môžete lístky aj na mieste kúpiť, alebo aj do hotel 19. Pardon, o 19. Takže veľmi pekne ďakujem a budeme veľmi radi, keď prídete aj v piatok, aby sme aj týmto nejakým ukázali, čo sa